Niekoľkomesačné práce na neogotickom kaštieli v Galante sa postupne blížia ku koncu. Z prostriedkov, ktoré boli pôvodne určené na spolufinancovanie veľkej eurorekonštrukcie, vznikli nové sociálne zariadenia. Sprístupnená bola aj juhovýchodná väža. Časový harmonogram sa ale dodržať nepodarilo. Stavba mala byť odovzdaná koncom mája. Nové sociálne zariadenia v južnom krídle kaštieľa, sprístupnená juhovýchodná väža, vymalované miestnosti a nová elektroinštalácia. To všetko sa podarilo stavbárom stihnúť od konca marca. Najväčší počet pracovníkov na stavbe v jeden deň bol 20 a najmenší 6. Robilo sa nepretržite skoro. Práce sú na 90-95% hotové. Firma sa v zmluve zaviazala, že dielo bude hotové do konca mája. Práce ale pozdržal archeologický prieskum. Stavba tak bude odovzdaná o 2 týždne neskôr. Ja si myslím, že tento časový skos by mal byť premietnutý aj vo fakturácii. Tam by mala byť nejaká sankcia. Je to vlastne na dozore, ktorý vlastne dozoruje túto stavbu za mesto. A samozrejme, čo v tej zmluve je obsiahnuté, ja si myslím však, ale keďže chyba nenastala na strane stavebníka, v tomto prípade ten skos nemôže byť pripísaný na jeho vrub. Ten časový posun nastal z objektívnych dôvodov. Prípadné sankcie nechajme teraz bokom. Poďme sa pozrieť do kaštieľa. Našu prehliadku začneme v juhovýchodnej veži, ktorá bude po sprístupnení hlavnou turistickou atrakciou. Vstup bude situovaný vonku pri juhovýchodnej veži. Na vežu vedie presne 122 schodov. Po kľukatých schodoch sa dostanete do niekoľkých bočných miestností. Aj tie prešli menšími úpravami, steny boli vymalované a pribudla nová elektroinštalácia. V týchto bočných prilahlých miestnostiach mesto plánuje vytvoriť galérie, vystavovanie obrazov a podobných vecí, že aby ľudia, ktorí budú chodiť na vežu, aby mali čo aj pozrieť z tohto kaštieľa. Miestnosti sú same o sebe veľkým klenotom. Klenuté stropy, drevené obklady a okná by ale na komplexnú obnovu potrebovali nemalé prostriedky. V tejto fáze sa odborne reštaurovať nebudú. Výnimkou je len jedna z miestností, na ktorú mesto získalo z výzvy na obnovu pamiatok 12 000 eur. Predpokladáme, že 12 000 vystačí na obnovu hlavne drevených častí, možno prípadne nejaké omietky alebo steny budú porobené. Klenotom veže je samozrejme strecha s vyhliadkovou terasou. Ak trpíte strachom z výšok, báť sa nemusíte. Strecha je priestranná a lemuje ju štýlové zábradlie. Verejnosť si bude musieť na tento výhľad ešte chvíľu počkať. Je potrebné, aby správca budovy, vlastne Mestské kultúrne stredisko, nejakým spôsobom zhotovilo prevádzkový poriadok. Toto naozaj musia zamestnanci Mestského úradu pripraviť na letnú sezónu, aby to bolo dané do prevádzky. Druhou nevyriešenou otázkou je spoplatnenie. Tržby zo vstupného by kaštielu určite pomohli. Na druhej strane je ale verejná mienka. Ak chceme spropagovať tento kaštiel, nespoplatniť, a postupne, pokiaľ sa to bude inštalovať nejaká výstava, tak prosím. Je taký šalamúnsky návrh môj, ktorý môžem možno spomenúť, je to, že štvrtok prípadne jeden deň by bolo pre obyvateľov mesta Galanty s občianským preukazom prehliadka veže zdarma. Ostatné dni by bolo samozrejme spoplatnené. Viktor Bokor, Televízia Krea.